Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vakata je stránka, ktorá nám umožňuje konečne pochopiť, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola chýbajúca alebo ignorovaná návratová hodnota. Čo sa stane, keď zabudneš vo funkcii príkaz return? Level číslo 2. Na riadku 1 vytvárame premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Vytvoríme najskôr tú funkciu. Tam potrebujeme vedieť, kde začína definícia tej funkcie. Začína na riadku 1. Do premennej ink, ako názov premennej naznačuje, bude to premenná, ktorej sa bude niečo inkrementovať, zvyšovať. Bude to zvyšovať o jednotku. Na riadku 4 máme opäť deklaráciu premennej, hodnotou je referencia na funkciu. Definícia funkcie začína na riadku 4. Vytvoríme si premennú inkrementácia 2. Hodnotou tejto premennej je referencia na tú druhú funkciu. Táto funkcia je zaujímavá tým, že v svojom tele volá tú prvú funkciu. Sme na riadku 7 a voláme funkciu inkrementuj 2 s argumentom 6. Musíme si pamätať cestu späť, tak do zásobníka volaní vložíme číslo 7. Vytvoríme si frame pre toto volanie. Voláme funkciu incrementuj 2 a tam máme parameter y. Vytvoríme si premennú y. Hodnotou tej premennej y bude hodnota tohto argumentu, čiže 6. Primitívna číselná hodnota 6. Ideme tú funkciu increment 2 vykonávať. Máme tu volanie funkcie increment 1. Výsledok toho volania nás nezaujíma, pretože do ničoho to nepriraďujeme, takže je to podstatne zbytočné volanie. Keď voláme funkciu, musíme vedieť, kam sa máme vrátiť. Tento raz sa chceme vrátiť na riadok 5. Tak do zásobníku volaní vložíme ten riadok 5. Sa to umiestni na vrch. Vložíme to tam ako druhé, ale vyberieme to ako prvé. To je princíp zásobníku. Zásobník máme, musíme si pre tú funkciu increment vytvoriť aj frame. Increment má parameter x, takže premenná x. A hodnotou bude hodnota premennej y, čo je 6. Ideme vykonať telo tej funkcie. 6 plus 1 je 7. Vraciame späť hodnotu 7. Môžeme zrušiť tento frame. Ideme späť na riadok 5. Na tento riadok. Takže tú 5 vyberieme z zásobníka. Výsledok tej inkrementácie tú 7 nikdy neukladáme. Pokračujeme ďalším riadkom. Sme na konci. Nebol tu žiadny return. To znamená, táto funkcia vtedy vracia nedefinovanú hodnotu. Môžeme zrušiť frame. Vraciame sa na sedmičku, vyberieme tú sedmičku z zásobníka volaní a vytvoríme si premennú z a do tej premennej z vložíme primitívnu nedefinovanú hodnotu. Level 2 je za nami, nasleduje level 3. Na riadku 1 deklarujeme premennú, hodnotou tej premennej je referencia na funkciu. Sám názov nám určuje, čo tá funkcia bude robiť. Je to v podstate inkrementácia, len pod iným názvom,
V hodnote argumentu sa pridáva jednotka. Takže vytvárame funkciu. Definícia začína na riadku 1. Vytvárame premennú. Pridaj 1. Hodnotou bude referencia na tú funkciu. Na riadku 4 vytvárame alebo deklarujeme premennú štvorec, čo je vlastne mocnina, pretože tá funkcia by mala urobiť mocninu. Takže ani táto funkcia nevráca ten výsledok, ani táto. Takže vytvoríme funkciu. Definícia začína na riadku 4. Priradíme referenciu na túto funkciu do premennej umocni štvorec. Referencia funkcia. Riadok 7. Ideme volať funkciu pridaj jednotku. Potrebujeme vedieť cestu späť, takže do zásobníka volaní vložíme riadok 7. Vytvoríme si frame pre toto volanie. Voláme funkciu pridaj 1. Tu máme parameter x. A voláme ju s argumentom 2. Takže tu bude primitívna číselná hodnota 2. Konečne môžeme vykonať telo. Dvojke pridáme jednotku. 2 plus 1 sú 3. Táto hodnota je stratená. Nepriraďujeme ju nikde. Nemáme tu kľúčové slovo return. Dostávame sa pri tú zátvorku. Vtedy, keď nemáme return, výsledkom práce tej funkcie bude nedefinovaná hodnota. Môžeme zrušiť tento frame. Takže znič frame. Ideme späť na riadok 7. Vyberieme to číslo. A do premennej i priradíme nedefinovanú hodnotu. Riadok 8, volanie funkcie. Znamená to, že do zásobníku volaní musíme vložiť ten riadok 8. Tam sa chceme vrátiť. Vytvárame si frame. Voláme funkciu square, tam má parameter x. Takže premenná x. Voláme ju s argumentom 4, takže hodnota tej premennej bude primitívna hodnota 4. 4 x 4 je 16. S tou hodnotou nič nerobíme. Nie je tu žiadny return, takže táto funkcia defaultne vracia opäť nedefinovanú hodnotu. Frame môžeme zrušiť. Vyberieme si osmičku do zásobníka volaní a do premennej z priradíme opäť nedefinovanú hodnotu. Úspešne je za nami ďalší level. Pozrieme sa, že je to naozaj tak. Už sme pomerne ďaleko. Čakajú nás ešte 4 levely. 4. level. Na riadku 1 deklarujeme funkciu. No, deklarujeme premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Začneme vytvorením tej funkcie. Začína na riadku 1. Je definícia. Premenná f. Hodnotou je referencia na tú funkciu. Je tu opäť inkrementácia. Výsledok tej inkrementácie si uložíme do premennej x. Takže premennej x bude číslo 1 väčšie, ale opäť tu nevidíme kľúčové slovo return. Na riadku 4 tú funkciu voláme. Keď voláme funkciu, do zásobníka volaní si uložíme riadok, kam sa potrebujeme vrátiť. Chceme ísť späť na štvorku. Vytvoríme si nový frame.
tu si vytvoríme premennú x. Do tej premennej x uložíme tento argument 10. Ideme vykonať telo funkcie, sme na riadku 2. Do premennej x vložíme to, čo tam bolo, a pridáme jednotku. Je tam 10. 10 plus 1 je 11. Takže zmeníme to na primitívnu hodnotu 11. Lenže sme zabudli kľúčové slovo return. Takže ak očakávame, že nám tá funkcia vráti 11, tak sme na omyle. Pretože teraz, keď ten snímok zničíme a vrátime sa na riadok 4, štvorku vybereme zo zásobníka volaní, tak ten výsledok ani nikde neuložíme, pretože jednak nemáme return a jednak nás nezaujíma ani tá nedefinovaná hodnota. Ďalší level, na riadku 1 vytvárame premennú, ktorej hodnotou je referencia na funkciu. Definícia tej funkcie začína na riadku 1. Meno tej premennej je nastav meno. Treba byť pozorný, aby nedošlo k emocionálnej škode. Nastavíme referenciu. Ideme na riadok 4, pretože po deklarácii premennej, ktorej hodnotou je referencia na funkciu, nás telo tej funkcie nezaujíma. Na riadku 4 sa vytvára objekt s vlastnosťou meno. Hodnotou tej vlastnosti je reťazec. Takže uvodzovky. A tento objekt priradíme do premennej y. Y pri objekte sa tiež používa referencia. Tu vytvárame, deklarujeme premennú z a vložíme do nej hodnotu premennej y a hodnotou premennej y je referencia na tento objekt. Takže premenná z a hodnotou bude referencia na ten istý objekt. Na riadku 6 voláme funkciu nastav meno, výsledok nás nezaujíma, ale aj tak musíme vložiť do zásobníka volaní návratový riadok 6. Musíme si vytvoriť frame pre danú funkciu. Voláme túto funkciu setName a tá funkcia setName má parameter x. Takže premenná x. Voláme to s argumentom z a z je referencia na tento objekt. Tak aj toto x musí byť referencia na tento objekt. Na tento objekt sú už tri referencie. Môžeme vykonať tú funkciu nastav meno. Takže nastavujeme xName na Bob. X je referencia na tento objekt. Tu máme tu vlastnosť name a name nastavujeme na primitívny reťazec Bob. Funkciu sme ukončili, nie je tu žiadny return, takže návrat je nedefinovaný, už nepotrebujeme tento frame. Ideme späť na riadok 6, 6 vyberieme do zásobníka volaní.
No a ten výsledok nedefinovaný ignorujeme, ale aj napriek tomu, že tá funkcia nič nevrátila, vidíme, že ten objekt zostáva zmenený. Takže keď pracujeme s objektmi, tak ten return v podstate ani nie je potrebný. A na riadku 7 si vytvoríme premennú meno. A jej hodnotou bude vlastnosť objektu i. Na ten objekt i ukazuje táto premenná. A máme tu meno. A meno je Bob. Takže nastav primitívnu hodnotu Bob. Je za nami ďalší level.